Milý rok 2025. Bol si plný nádherných okamihov, nových zážitkov. Zažila som zostupy i pády, radosť i smútok. Ďakujem za každý východ slnka, za letný dážď, jesennú hmlu, za prvý sneh, ktorý som mohla vidieť, pretože vidieť nie je samozrejmosť. Ďakujem za nádhernú hudbu, ktorú som mohla počuť, za množstvo podcastov a literárnych hier, pretože počuť nie je samozrejmosť. Ďakujem za všetky nádherné miesta, ktoré som objavila na Slovensku aj v Čechách. Za historické mestá, múzeá i kaviarne, ktoré sme navštívili. Pretože chodiť a môcť niekam ísť nie je samozrejmosť. Naučila som sa nové veci, spoznala nových ľudí a zažila veci, o ktorých sa mi kedysi ani nesnívalo. Milý rok 2025. Lúčim sa s tebou a budem na teba s láskou spomínať.